Takže čau zličky, vítám vás u nového videa z hry Moco. To je nová hra od Supercell, ten teraz vyšla. A keď nevíte, kto ja som, tak ja som Dodgy a môžete sa kúknúť na moje prvé video na tento kanál vlastne a tam uvidíte, kto vlastne ja som. Moco už som hral, bohužiaľ, točil som to tak dvakrát a obidva sa mi proste nenatáčali, takže sorry. Ale čo vám to ukážem vlastne, ale nejsem v tom dobrý, lebo fakt nic som si o tom nezisťoval a hrám som to fakt iba chvíľu a vidím, že nejaký skin si tu viem kúpiť a keď chcete, aby som túto Moco točil vícekrát, tak mi napíšte do komentáru a ideme na to. Angličtine moc nerozumiem, takže keď chcete, tak si to môžete zastaviť. A dajte like a odber, prosím. Poteší mňa to moc. Tady máme tu ešte nejaké gadžety. A mala by vyjsť aj nejaká nová séria z OneBlocku s kamarádem. Takže neviem kedy, ale uvidíte. Tak máme nejakých teammateov a vlevo hore sme aj zistili, že sú tam nejaké challenge. A my už sme nejaké challenge splnili. No vlastne a mimo natáčanie. A či máme nejaké Protect Shiny Dancer. To neviem, co je. Ale uvidíme. Tady máme mapku. A je to tady dole, musíme ísť. To sú nejakí vlci, alebo krokodily s mečem, neviem, co to je. Dobrá, ešte chvíľku máme ísť. Jo. Tady môže ísť skrátka, vlastne to je nepreskúmané. Jak mapa. A keď niečo víte víc o tejto hre, tak mi napíšte do komentáru. Ja v tom nejsem moc dobrý, takže sorry. Musíme tuším zničiť. Alebo klikneme na to. On pomáha. A pohyňme sme aj tuším. Tak tady raketky máme nejaké gadžety nové. Je tady to healie. Ja sa radšej som dožil, lebo už mám málo. Je tady ich moc. A to dáme. Tady máme nejaké aj slashera.